štítky na tie výrobu, farebné papiere, kde máte. Dievčence a chlapci, tu máš farebné papiere, z toho robíte vlajočky. Dobre, toto budete mať, naštudovať si potom informácie o svojej krajine, čo by ste ponúkli, ešte raz, slovenskému turistovi. Dobre? Môžete robiť aj potraviny barvami. Môžeme? Dobre. Poklásky, lepidlo. Ešte jedna strane. My predstavíme Slovensko, po krajinu. Dobre. No a ak dovolíte, tak vám predstavia taký vzor, ako by ste to mali vyrobiť. Dobre, predstaví tú svoju krajinu. Takže počúvajme Slovenky, ako predstavujú svoju krajinu. Mne sa páči, dievčance, možno ísť. Som Slovensko. Ja som vlajka. Ja som hymna. Hlavné mesto Bratislava. Symbolom našej republiky sú vysoké a nízke Tatry. Naša hymna je nad Tatrou sa blízka, vie to aj náš budúci prezident Andrej Kiska. Na našom znaku máme aj dvojkríž a Tatry sú našou pichou, to si píš. Na chrbte pyšne nosí 8 krajov, 38 je hlavné číslo našich pánov. Vrchy i hole, pasienky i role. Na juhu samé pola. Vrchy i doliny, luky i nižiny, sok či fabrika Kia, toto je naša Slovakia. Ja som Slovák, ty si Slovák, my sme Slovenky. A rada Sa pozriem do krajín Európskej únie. A rada sa Pozriem do krajín Európskej únie. A rada sa Pozriem. do Krajín Európskej Sme Slováčky, prváčky a milujeme Slovensko. Dobre, zatleskame si, dievčance, výborne. Ďakujem pekne, krásna kreativita. Čo je tam na krajina? Dobre, takže si ešte raz opakujeme, čo sme mali, čo je naša spoločnosť. Z mapky ste si mali obkresliť svoju krajinu, ktorú ste si vybrali, krajinu Európskej únie. Symbolicky tam s tou paličkou teda vytvorili nejakú vlajočku, teda vlajku danej krajiny, tak. A potom na túto krajinu, to je skladačka, na túto krajinu dáte svoju figurku s vlajkou a v podstate budeme skladať Európu. Toto by bolo takým našim hlavným cieľom. Pomáhame si materiálom, ktorý máme k dispozícii. Máme na to tých 15 minút a 20 minút budeme charakterizovať svoju krajinu členskú krajinu Európskej únie. O tej ktorej krajine si naštudovať tému, čo by ste ponúkli Slovákovi. Takže som Švédsko, áno a ideme takovú stránku, Čiže každý si posúva takú svoju časť. Tu môžeme tie časti robiť nejaký čas nám beží. Plus minus 2,5 minúty. Sme
To čo je, chodiaci kamene? Mačo, ktoré tvoje? Fakt neviem. Dobre, nepohodne. Chodiaci kamene. Hej, privedli. Takže pozastavujem tú kreatívnu časť a teraz ideme na intelektuálnu časť. A to je, čo ste si preštudovali. Poprosím vás, postavíte sa tu pred túto vašu mapu Európy, k svojej krajine, k svojej figurke, s tým, že poviete, pozvete Slováka do svojej krajiny a ponúknete mu 3 veci, kvôli čomu by ste dotyčného Slováka pozvali do svojej krajiny. Nech sa páči, pôjdeme za radou. Nech sa páči a ideme takto odtiaľ, prvý, druhý, tretí. Nech sa páči. Chceli by som vás privítať a pozvať do Českej republiky. Čiže hlavné mesto Českej republiky je Praha. Stovežatá Praha. Nachádza sa tam napríklad pamiatky ako Odboj, Karlov most. Dobre, poprosíme vás, aby ste pozorne počúvali, ty si svoju matku pohodnú figurku môžeš zobrať do ruky, že toto ste robili. Aha, ale pokojne si môžete takto, alebo ukázať s tom prstom, na čom ste robili. Tak, výborne. No, sledujme. Stovežatá Praha je to mesto s historickými pamiatkami, napríklad sú tam pamiatky ako Odboj, Karlov most, Pražský hrad. Milovníci piva sa tam tiež tak určite nestratia. Je tam pivo Pilsner Urquell. Napríklad nachádzajú sa tam aj hory Krkonoše a Krušné hory, ale väčšinou je to nížinatá krajina. Predstavujeme svoju krajinu a my pozývame všetkých. Dobre, ďakujeme. Čiže pozývam všetkých do Čiech. Boli ste už niekto v Čechách? Tak nič, dobre. Ďakujem za pozornosť. Zatlískajme im. Ďalší. A skúsime tak vystriedať, aby sme nepozývali, dobre? Čiže automaticky ideme, predstavíme. Naozaj takú minútku máte na to. Takže pozývam Slovákov do Dánska. Čiže ukážeme, čo ste vyrobili. Áno. Nemôžem to podviednúť, lebo je to krehké ešte. Pozývam z Dánska, hlavne na dovolenku pre tých, ktorí nemajú radi teplo. Pochádza z tam aj Hans Christian Andersen, čo je známy rozprávkár, škaredé kačátko. Hlavné mesto je Kodaň, používa sa tam dančina, to, že stačí vedieť iba po dánsky. Potom sa tam môžete nájsť napríklad karamelizovaných zemiakov alebo chlebišok. Výborné kuchánske zažitky. Majú tam červenú kapustku. Takže majú tam radi kašnice meso a červenú kapustu. Ďakujeme. Dobre, zatlískame. Pozývam Slovákom do Švédska. Je to primorská krajina, kde je veľa prístavov, môžete tam voľne podnikať, keď získate to občianstvo. Je tam pekná príroda. A pre milovníkov hudby by som tam určite privítal všetkých metalistov, lebo je tam základ metal Švédsko. Ďakujeme za poznanie, za to je skúste tak, aby sme nádhezne chodili. No, takže ja by som chcel pozvať turistov do Poľska. Je to krajina, ktorá vznikla v 10. storočí. Turistov som napríklad pozval na prehliadku Kráľovského paláca v Varšave alebo na meste v Krakove či koncentračných táboroch. Ďakujem pekne. Dobrý deň.
Slováci, ja by som vás chcela pozvať do krajiny Fínska. Je to krajina trochu studenejšieho charakteru a preto v tejto krajine si nájdú, prídu na svoje hlavne milovníci takej chladnejšej klímy. Fínsko je veľmi známe svojimi saunami, čiže je to veľmi výborná perspektíva vlastne navštíviť túto krajinu. Taktiež je tu veľmi známy šport, hokej, ktorým sa vlastne prezentujú už dlhé roky. A taktiež sú tu krásne jazera a taktiež jedno jazero, ktoré je zanadnené a je veľmi krásne. Čiže je to vlastne krajina tisícich jazier. Ďakujem veľmi. Na ktorej figurke ste robili vy na krajine? Taliansko. Čiže chcel by som vás pozvať do Talianska, na ktorého hlavné mesto je Rím. Ochutnali si taliansku kuchyňu, pozreli ste si Koloseum a spávali by ste si s gondoliérmi po Benátkach. Takže ja by som vás chcela pozvať do Nemecka, ktorého druhý názov je Nemecká spolková republika. Na severe má hranicu so Severným a Baltským morom, hlavné mesto je Berlín. Čo sa týka Nemecka, tak sú tu Oktoberfesty. V meste Ulm je najvyššia katedrála sveta, je tu najviac zoologických záhrad. Je tu viac ako 600 druhov chleba, významný je tu takisto aj futbal, a čo sa týka ešte jedla, tak rôzne klobásky a šárky. Ďakujeme. Ja som robila krajinu Francúzsko. Rada by som vás pozvala na návštevu tejto krajiny, kde hlavným mestom je Paríž. Táto krajina je krajinou vín a syrov a slovenskí turisti by nemali zabudnúť na návštevu Eiffelovej veži, Louvru alebo Disneylandu. Ďakujeme. Takže by som vás chcela pozvať do Estónska. Hlavné mesto je Tallinn, ktoré má vyše 400 000 obyvateľov, dohovoríte sa tam estončinou alebo ruštinou. A krajina má viac ako 1500 ostrovov, čiže máte z čoho vyberať. Ja by som vás chcela pozvať na Britské ostrovy. Vlastne na Britských ostrovoch nie je miesta, kde by ste boli vzdialení od mora viac ako 120 km. Vlastne James Bond tiež dostal označenie podľa jedného autobusu, v ktorom sa viezol Fleming do Londýna. Hlavným mestom je Londýn a je tam mnoho pamätihodností, ako je napríklad Big Ben a Buckinghamský palác a mnoho ďalších. Chcela by som vás pozvať do Bulharska, pretože Bulharsko je vlastne primorská krajina, ale na to, že to je primorská krajina, pretože sú tam lyžiarske strediska, ako je Tallinn a Pavlovo a hlavné mesto je Sofia. Takže chcel by som pozvať do Belgicka. Belgicko, hlavné mesto Brusel. Belgicko je veľmi rôznorodá krajina, preto každý si tu mal niečo svoje. Belgicko sa označuje ako moc do Európy, pretože z nej sídlia v hlavnom meste Brusel, sídlia dve hlavné európske inštitúcie, ako Európska komisia a Rada Európskej únie. Za historické pamiatky v Bruseli je Kráľovský palác, ktorý je taký. A takisto Belgicko je typické jeho kuchyňa, zvlášť sladkosti, napríklad belgické pralínky a takisto v Belgicku sa vynáši wafle, ktoré sú veľmi chutné a treba ich ochutnať, keď tam prídete. Krásne. Ďakujem. Váš spolužiaka si pripravil na záver poďakovanie. Dovoľte mi poďakovať vymyselníckým spôsobom za vašu prácu. Vysokoctení, vysokánsky, vysokoučení, vysokovážení a vysuniatí vymyselníci Európskej únie. Vysoko si vážim vašu vysokvalitnú a vysokoakostnú výstavu. Takže ja by som sa vám chcela všetkým poďakovať
za naozaj za krátky čas sa dokázali takto na to výsledok. Vidíte? Takže ja vám blahoželám srdečne, ďakujem. Teším sa na ďalšiu prácu.